This morning I want to finish looking at the dark night of the senses. Dnes ráno by som chcel ukončiť ten náš pohľad na tmavú temnú noc zmyslov. The reason why I've been spending some time on this theme is because it has become very common in recent times. Dôvod, prečo som tejto téme venoval toľko času, je ten, že v poslednom čase sa to stalo veľmi bežnou skúsenosťou, táto temná noc zmyslov. Many young people, particularly those who have been influenced by postmodern culture, experience the dark night of the senses in a very powerful way. Mnohí mladí ľudia, zvlášť tí, ktorí boli ovplyvnení postmodernou kultúrou, zakusujú temnú noc zmyslov veľmi silným spôsobom. The postmodern is based on a very isolated ego. Postmoderná doba je založená na veľmi izolovanom egu. An ego that is interested only in very superficial relationships with other people and with the rest of the world. Je založená na egu, ktoré sa zaujíma len o veľmi plitké povrchné vzťahy s inými ľuďmi a celkovo s vonkajším svetom. And so when we're working with young people, we should understand that the postmodern means that their understanding of commitment is very weak. A tak keď pracujeme s mladými ľuďmi, mali by sme si uvedomiť, že v tejto dobe ich vedomie záväzku je veľmi slabé. They very easily feel isolated. Veľmi ľahko sa cítia izolovanými. They very easily feel rejected and abandoned. Veľmi ľahko sa cítia odmietnutí a opustení. They tend to live in a virtual world. Majú tendenciu žiť vo virtuálnom svete. A world that exists only on the internet. Vo svete, ktorý jestvuje len na internete. And so if a spirituality is to really become alive in them, ak sa teda spiritualita má stať živou v nich samých, a major transformation is necessary. Je dôležitá hlbšia premena. Not just a transformation of their personal identity, Nielen premena ich osobnej identity, but a transformation of their sense of the real, of the world. ale aj premena ich chápania toho, čo je skutočné, toho sveta. The spirituality that many of them know exists only on the internet. Spiritualita, ktorú mnohí z nich poznajú, táto spiritualita jestvuje len na internete. And you may have noticed yourself, if you have been working with young people, that they join movements but very often do not stay in them very long. A možno ste si to všimli, keď pracujete s mladými, že mladí ľudia veľmi ľahko prilnú k nejakému hnutiu, nejakému smeru, ale veľmi rýchlo aj opustia. The impact very often of the movements on young people remains superficial. Vplyv týchto ľudí na mladých, vplyv týchto hnutí na mladých zostáva často veľmi povrchný. Is this your experience? Je to aj vaša skúsenosť? How does the Holy Spirit change such a mentality? Ako Duch Svätý premieňa takúto mentalitu? And the answer is through the dark night of the senses. A odpoveď nie, prostredníctvom temnej noci zmyslov. It seems to me that it would be impossible to be a wise spiritual director today. Zdá sa mi, že nemožno byť múdrym, rozvážnym, duchovným sprievodcom dnes, if we do not understand how the dark night of the senses actually works. Ak nebudeme chápať, ako naozaj funguje táto temná noc zmyslov. And how we can support somebody who is living the dark night of the senses. Ako môžeme byť niekomu nápomocný, pomôcť mu, keď prežíva túto temnú noc zmyslov. And so let's go. Are there any questions anybody wants to ask? A sú ešte nejaké otázky k tomuto, kto by sa chcel spýtať? Prečo
musíme tak ťažko bojovať o tú integritu, že prečo sa to ego naše tak nadúva. Why is it so difficult to fight with this for our identity while our ego is so resistant? I suppose the simple answer is because ultimately the Holy Spirit is more powerful. On si myslí, že preto tá odpoveď je taká jednoduchá, že v konečnom dôsledku, lebo Duch Svätý, moc Ducha Svätého je väčšia. And really we need to understand, particularly for younger people, that the struggle into a deep spirituality is very difficult. Musíme chápať, že zvlášť pri mladých ľuďoch zápas o hlbšiu spiritualitu je veľmi náročný. So we have to learn to trust the action of the Holy Spirit. Potrebujeme viac dôverovať konaniu Ducha Svätého. But maybe the question was why our ego is so resistant. Because it has learned to be resistant since Adam and Eve. Tak to ego je také spierajúce sa, pretože sa to naučilo už od času Adama a Evy. The traditional answer to this question is original sin. Tradičnou odpoveďou na túto otázku je, že to je dôsledok dedičného hriechu. Okay. Ja som sa ešte chcela spýtať, že v tom boji, keď sme hovorili včera o tom, že keď už dá sa povedať, že ukončený je, tak ten boj medzi egom a dušou a dochádza tam k takému odporu, že ešte takým posledným môže dôjsť aj k takej rezignácii, že proste ten človek rezignuje a povie, že ďalej už do toho nejdem, že mám toho dosť. When there is this struggle between soul and the ego is so exhausting, and might it come at the end to a kind of person doesn't want to struggle anymore, kind of It can lead to despair. It can lead to despair. Áno, môže to Lead to byť. depression and despair. Áno, môže to viesť bez nádeji a k depresii. Okay. So that even that tells us how serious this is. Aj to nám hovorí o tom, aké je to dôležité. Where does this what to do with such a people who would say who are not giving up. simply be with them before them? Be with them before them. Tak v takých prípadoch len byť s tými ľuďmi, byť pre nich Pray for them. a modliť sa za nich. Do what is possible. Robte to, čo je možné. There is a very interesting saying that in situations like this, the ideal is the enemy of the possible. Je také príslovie, že v takýchto prípadoch to ideálne je nepriateľom možného. So we do what is possible. Takže my robíme len to, čo je možné, čo sa dá. Okay. Where does this very strong ego come from in European civilization? Odkiaľ vychádza toto silné ego v európskej civilizácii? It comes from the collapse of medieval thought. Vychádza z kolapsu stredovekého myslenia. And it is a product of philosophy. A je takým výsledkom, výplodom filozofie. Beginning with Descartes. Začínajú zo Descartes. Cogito ergo sum. Da quel punto in poi, from that time onwards, begins the strong individual ego. A toho momentu, toho cogito ergo sum, teda myslím, teda som od tohto Descartovho, začína to silné individualistické ego. So we're talking about a history now of 400-500 years. Takže hovoríme o histórii 4-5 storočí. And it's coming to its peak in the postmodern culture. A v postmodernej kultúre dosahuje svoj vrchol. It looks as if the postmodern is going to radically change our understanding of ego and identity. Zdá sa, že táto postmoderná doba
radikálne zmení naše chápanie toho ega a vlastnej identity. But it hasn't happened yet. Ale ešte sa to nestalo. So we still have to work with this very strong ego. A tak naďalej musíme pracovať s týmto veľmi silným egom. The strong ego in me wants to make my work with other people successful. Moje silné ego vo mne chce, aby moja práca s inými ľuďmi bola úspešná. So that even in the spiritual director, there has to be a struggle against the strong ego's desires. A tak aj v samotnom duchovnom sprievodcovi musí byť tento silný zápas proti tým túžbám silného ega. The usual way this happens for a spiritual director is that she or he tries very hard to convince other people to listen to what they are saying because I am correct and you are wrong. Obyčajne sa to deje, uskutočňuje tak v tom duchovnom sprievodcovi, že sa snaží on alebo ona presvedčiť toho, ktorý mu načúva, alebo ktorému by mal on načúvať, aby počúval jeho presvedčenie, to, čo on hovorí, že to je to správne. The emphasis on listening is necessary to avoid my imposing of my view on somebody else. Ten dôraz na načúvanie je veľmi dôležitý na to, aby som nevtláčal tomu druhému môj pohľad na svet. If you look at the oppressive forms of government Europe has experienced in its recent history, you will find powerful egos at work. Ak sa pozriete do nedávnej histórie Európy, do režimov, ktoré utláčali, tak vidíte v pozadí veľmi silné ego. Egos that impose their will on everybody else. Ego, ktoré nanocuje svoju vôľu všetkým ostatným. And we have seen how oppressive that imposition of powerful will has been. A vieme, ako je veľký útlak spôsobilo takéto ego, ktoré si nárokuje túto moc. Could I make the same mistake as a spiritual director? Môžem si dovoliť urobiť tú istú chybu ako duchovný sprievodca? Yes. Yes, I could. Či by som mohol? Nie, či sa môže. Či sa môže stať. Áno, môžem. Is that good? I could. The same mistake? Hmm? The same mistake? Yes, I can impose my will on other people. Môže sa Áno, to že stať. svojím spôsobom aj mne sa to môže stať, že budem sa snažiť vnútiť tomu druhému svoju vôľu. This is why spiritual direction emphasizes contemplative listening. A preto práve je tu potrebné klásť dôraz, aby sa teda nestalo na to kontemplatívne načúvanie v duchovnom doprevádzaní. Okay. Let's do something. The dark night of the senses is the first stage of transcendence. We did this yesterday, but just to begin. It's a stage of purification and liberation by spiritual power acting inwardly on the ego. Takže o tom sme už hovorili včera, ale na zopakovanie temná noc zmyslov je prvým stupňom transcendencie. Je stupňom očisťovania a oslobodenia prostredníctvom duchovnej sily, ktorá pôsobí vnútorne na ego. Of course, the spiritual power is the power of the Holy Spirit. Samozrejme, tá duchovná sila, to je sila Ducha Svätého. It's the Holy Spirit acting through the soul on the ego. Je to Duch Svätý, ktorý pôsobí prostredníctvom duše na ego. And it comes before the period of awakening. Deje sa to pred obdobím prebudenia. The awakening is a very important moment in a person's spirituality. To prebudenie je veľmi dôležitou chvíľou, dôležitým momentom v spiritualite človeka. It opens me up to the possibility of a deep personal relationship with God. Otvára ma pre možnosť hlbokého vzťahu s Bohom. And everybody who develops a spirituality
experiences the awakening. A každý, kto rozvíja svoju spiritualitu, tak zakúsi to prebudenie. The awakening prepares us for what comes next. A prebudenie nás pripravuje na to, čo príde potom. And what comes next is a period of purification. A to, čo prichádza potom, je obdobie očistenia. That period of purification is followed by a stage of illumination. A toto obdobie očistenia po ňom nasleduje obdobie osvietenia. And then hopefully Potom snáď that will prepare the way for union with God. to pripravuje cestu na zjednotenie s Bohom. The stage of union with God is preceded by the dark night of the Spirit. Stupenie zjednotenia s Bohom predchádza obdobie temnej noci ducha. The ego is freed from materialistic desires, drives, and ambitions, as well as self-centered values, priorities, and goals. The ego-based sense of identity, with its strengths and desires, is let go. This is still the dark night of senses. Senses, yeah. Ešte stále sme pri tej temnej noci zmyslov, kde ego je oslobodzované od materialistických túžob, pohnutok, ambícií, ako aj od hodnôt zameraných na seba samého, aj tých priorít a cieľov. Ten zmysel identity založený na egu a s jeho silami a s jeho túžbami pomaly odchádza. The ego loses its proud sense of superiority and arrogance. Ego stráca svoj pyšný zmysel nadradenosti a arogancie. And so, in a sense, the dark night of the senses humbles the powerful ego. A teda v istom zmysle slova temná noc zmyslov pokoruje tú pýchu ega. And God can begin to become a much more influential presence in my life. A Boh sa môže stať oveľa vplyvnejšou prítomnosťou v mojom živote. You see, the real resistance is the resistance between ego and God. Čiže nakoniec skutočný odpor alebo rozpor je medzi odporom ega a medzi Božím pôsobením, medzi egom a Bohom. And the ego has to be transformed in order to allow God to be active in my life. A ego potrebuje byť pretvorené na to, aby dovolilo Bohu pôsobiť v mojom živote. This is the problem that happens. This diagram is meant to help you understand what happens when these two energies move. First of all, there is a desire for change. Ten diagram by nám mal pomôcť, čo sa v tom teda v momente deje človeku. Prvé, čo sa deje, aké dve energie sa stretávajú. Takže tou prvou je túžba po zmene, to je zľava. So there's a desire for change, Túžba po zmene, which is resisted by a fear of change. ktorej odporuje to, čo je vpravo, strach zo zmeny. This is openness to change, Na tej ľavej strane to je otvorenosť pre zmenu. and this is resistance to change. Tam je na pravej strane opäť odpor voči zmene. And in spiritual direction we call this movement. A v duchovnom prevádzení to hovoríme, že to je hnutie And we call this counter movement. a protihnutie. The result is an impasse. A výsledkom je ten teda také zablokovanie. A state of being stuck. Now there are only two ways out of this. Existujú len dve východiská, ako sa z toho dostať. The first, the positive way, is the way to insight. Tá pozitívna cesta je cesta takého hľadu. The negative way out is to remain confused. Negatívna cesta von z toho je zostať zmetený. So when we meet somebody who is confused,
Ak teda stretávame niekoho, kto je zmetený, we know that they are in an impasse. tak vieme, že sa nachádza v tom bloku. And we know they're in an impasse because the desire for change A že sa nachádza v tom bloku je preto, že tá túžba po zmene has been blocked by the fear of change. bola zablokovaná strachom zo zmeny. So my task as a spiritual director is to support a movement from confusion Teda mojou úlohou ako duchovného sprievodcu je pomôcť presunúť sa z toho stavu zmätku to insight. k tomu hľadu, hlbšiemu pohľadu. How do I do that? Ako to môžem urobiť? Now, listening. Supporting the indications of insight. Teda načúvaním, podporujúc tie prvky, ktoré vedú k tomu hlbšiemu pohľadu na skutočnosť. The person may say something like, I think I need to pray more. Napríklad tá osoba môže povedať, myslím si, že by som sa mal viac modliť. And I say, how can I help you to pray more? A ja poviem, ako vám môžem pomôcť viac sa modliť. Always use the same language as the person you are listening to. Vždy používajte ten istý jazyk, ktorému načúvate. If the person speaks about prayer, speak about prayer. Ak tá osoba, ktorú vediete, doprevádzate, hovorí o modlitbe, hovorte o modlitbe. If they speak about fasting, speak about fasting. Ak hovorí o pôste, hovorte o pôste. If they speak about time, speak about time to them. Ak hovorí o čase, hovorte s ňou o čase. Follow their interests. Sledujte ich záujmy, I mean, their spiritual interests. teda duchovné záujmy. And that helps movement from confusion to insight. A to pomáha tomu pohybu od zostavu zmätku k tomu hlbšiemu pohľadu. Are there any questions? Nejaké otázky? Čo keď ten človek veľa rozpráva, hovorí takú strašne veľa udalostí zo života. A keď by sme rešpektovali nejaký ten čas, že sa to opakuje viac stretnutí, že stále rozpráva tie veci. If there is a person who like house of a company and he's talking with like several meetings only he's talking like what to do? We call that confabulating. I don't translate, but we have a name for it. Mhm. There's a name for this. Že má to svoj vlastný názov, neviem ako je to psychologicky, ale... Konfabulácia, teda také neustále rozprávanie, alebo čo to? It's a sign of a defensiveness. Je to znak obrany. And the best thing for you to do is to wait. Najlepšia vec, ktorú môžete urobiť, je čakať. Wait for the silence. Čakať na ticho. And then listen to the silence. Keď bude ticho, tak mám byť aj tak ticho. And when he will be in silence, I will be also in silence. You are listening to the silence. Ale načúvate tomu tichu. I can see that the notion of silence is puzzling me. Vnímam, že ten pojem ticha vás niektorých tak ako vyvádza z miery. Kedy ako zistím ten správny čas, že sa môžem ozvať. Tá osoba vám ponúkne jazyk.
You listen to the language that the person is using. Načúvajte jazyku, ktorý používa tá osoba. For example, even if they are confabulating, Napríklad, aj keď konfabulujú, they use key words. používajú isté kľúčové slova. For example, I'm afraid, Napríklad, mám strach, bojím sa. and now I have a word I can use. A už mám slovo, ktoré môžem použiť. And when they stop to take a breath, A keď sa zastavia, aby sa nadýchli, I can ask a question. môžem položiť otázku. I can put it like this. I heard you say that you are afraid. Môžem ju formulovať takto. Počul som, že si povedal, že sa bojíš, že máš strach. Tell me more about your fear. Povedz mi viac o svojom strachu. And if they're listening to me, A ak ma počúva, they will stop confabulating and talk about something real. prestane konfabulovať a začne hovoriť niečo o tom strachu. But you have to be watching the person, Ale musíte hľadiť na tú osobu. and you have to be watching for them to stop talking, to take a breath, A hľadiť na ňu a dávať pozor, kedy sa nadýchne. and be ready to move into that space very quickly. A byť pripravený vstúpiť do toho krátkeho priestoru veľmi rýchlo. This is the art. A to je umenie. This is the art. That, if I can put it to you like this, certain words indicate where the real issues are. Môžem to povedať takto. Isté slova naznačujú, kde je ten skutočný problém. And I am listening for those words. A ja načúvam tým slovám. And when those words are given to me, I use them. A keď tie slova vyjdú von, tak ja ich použijem. It's important not to have a preconceived idea of what I'm going to do with somebody during an hour of spiritual direction. Je dôležité vopred si nepripravovať nejaké veci, že čo poviem tomu človeku. Their language will tell me what to do. Ich jazyk mi povie, čo mám robiť. This is why I listen in silence. To je to, prečo počúvam. I'm not listening to my own mind. Nenačúvam moje vlastnej mysli. I'm not listening to my own assumptions. Nenačúvam vlastným predpokladom I'm listening for clues from the other person. a domnienkam, ale načúvam tým kľúčovým slovám, ktoré vychádzajú z tej osoby. Okay? So the silence is not passive. Takže ticho nie je pasívne, It's active. je aktívne, It's a listening. je načúvaním. A listening for key words. Načúvanie, ktoré hľadá kľúčové slova. And then using those key words to develop a dialogue. A potom používa tieto kľúčové slova, aby rozvinulo dialog. The danger in spiritual direction is that we have two monologues. Nebezpečenstvo duchovného sprevádzania je to, že vzniknú dva monológy. That's the danger. To je nebezpečné. That I have something to say and I want to say it, and the other person has something to say and they want to say it, and neither of us are listening. Že mám niečo pripravené, čo chcem povedať a chcem to povedať. Potom aj ten druhý, ktorý prichádza, má niečo pripravené, chce to povedať a nik z nás nepočúva. Že ako sa učiť povedať ticho? Ako disciplínu. How to learn this discipline as a spiritual By practicing. No tým, že to robím, praktizovať. Practice makes perfect. Prax vedie k dokonalosti. We shall do a little group work this afternoon on precisely this issue. Budeme robiť nejakú skupinovú prácu dnes popoludní práve o tomto. Okay. We will do our work in groups of 3 again, but this time it will be to see if you can listen to key words and then use those words. Dnes popoludní budeme opäť v trojčlenných skupinách a budeme sa sústreďovať na načúvanie kľúčových slov a toho, že či tie kľúčové slova vieme použiť potom. A teacher can only tell you what the skill is. Učiteľ vám môže povedať len to, aká je tá zručnosť. You have to learn how to use it. Vy sa musíte naučiť, ako ju používať.
The skill is very simple. Listen, Tá zručnosť je veľmi jednoduchá. Načúvať, identify the key words being used by the person who is speaking, identifikovať kľúčové slová, ktoré používa osoba, ktorej načúvate, and then use those words to enter more deeply into their story. a potom použiť tieto slová, aby ste vstúpili hlbšie do ich príbehu. It's very simple. Je to veľmi jednoduché, It's very difficult to do ale veľmi ťažké uskutočňovať. because you have to listen. Pretože potrebujete načúvať. And listening is very difficult for us. A načúvanie je pre nás veľmi ťažké. Do you remember attention, thought, action? Pamätáte si na to napätie, myšlienka, konanie. Contemplative listening is attention. Kontemplatívne načúvanie je pozornosť. It doesn't move to thought or action yet. Ešte sa nepohybuje ďalej k myšlienke a k skutku, ku konaniu. It pays attention. Dáva pozor. The art is, let me say it again, to listen with attention. Umenie je, dovolte mi to povedať ešte raz, počúvanie, načúvanie s pozornosťou. To the words that have energy. Načúvanie slovám, ktoré majú energiu. And then I follow the energy A potom sledujem túto energiu, using the words. používajúc slová. And these words keep changing. A tie slová sa menia. The art is to listen well during 10, 15, 20 minutes. Umenie je dobré načúvať počas 10, 15, 20 minút And ask myself, what words do I keep hearing? a pýtať sa seba samého, aké slová počúvam. And then I use those words A potom používam tie slová, to open the person's life. aby som otvoril život toho človeka. Why am I opening their life? Prečo otváram ich životy? To achieve insight. Aby som dosiahol tento hlbší pohľad. When the person has insight, Ak osoba dosiahne tento hlbší pohľad, change can take place. Mení, Change. Môže nastať zmena. Zmena. môže nastať zmena. Insight is what my intention is. My intention is to help the person achieve insight. Takže môjim zámerom, môjim cieľom je to, aby osoba dosiahla tento hlbší pohľad. If there is healing in spiritual direction, the healing comes through insight. Ak sa v duchovnom doprevádzaní uskutočňuje uzdravenie, tak to uzdravenie je prostredníctvom tohto hlbšieho pohľadu. When we have identified the insight, Keď sme už identifikovali tento hlbší pohľad, for example, I need to meditate more, napríklad potrebujem viac meditovať, or I need to do some Lectio Divina, alebo potrebujem sa viac venovať lekciu Divina. then I can talk about that to them. Potom im môžem o tom hovoriť. I might say, how might you find the time to do that? Ako by ste si mohli nájsť čas na to, aby ste to uskutočňovali. Do you need me to explain some of this to you? Potrebujete, aby som vám niečo z toho bližšie vysvetlil? And the person might say, yes, I need somebody to tell me, so I tell them. A možno, že tá osoba povie, áno, potreboval by som trochu vysvetlenia v tomto a v tomto, a ja potom vysvetľujem. Or the person may say, no, I have a good book on that, Alebo osoba povie, nie, netreba, mám na to dobrú knihu. so I don't need to say anything. A tak nepotrebujem nič hovoriť. I can ask them what they have learned from the book. Môžem sa spýtať, čo sa naučila z tej knihy. Keep following the energy Usilujte sa nasledovať tú energiu, until there's no energy left. až kým už nezostane žiadna energia. Then a new word will emerge, A potom sa objaví nové slovo. and we can change what we're talking about. A môžeme zmeniť tému nášho rozhovoru. But the language I use doesn't come from me,
It comes from the person I am listening to. Ale jazyk, ktorým hovorím, nevychádza zo mňa, ale vychádza z osoby, s ktorou sa rozprávam, ktorej načúvam. This is the true art of spiritual direction. A to je skutočné umenie duchovného doprevádzania. You see, the spiritual director is primarily somebody who accompanies. Viete, duchovný sprievodca je v prvom rade v základnom zmysle ten, ktorý doprevádza. The spiritual director is not primarily a teacher. Duchovný sprievodca nie je v prvom rade učiteľ. And if I am accompanying you, I will want to use your language. A ak doprevádzam vás, tak sa usilujem používať váš jazyk. I will want to stay with your interests. Budem sa usilovať zostať pri tých vašich záujmoch. I will try to stay with your issues. Budem sa usilovať zostať pri tých vašich záležitostiach. Okay? Ako pomôcť osobe, keď pri rozhovoroch pravdepodobne je to nejaká forma obrany, keď sa neustále vracia k nejakým iným ľuďom, ako by odchádza od seba. Čiže potrebné vrátiť sa ako ju vrátiť naspäť k nej. How to help a person that need to communicate, he's feeling always to talk about other people. How to help her to come back to herself. Well, you see, this is a developmental clue. This is a symptom of a developmental stage. Je to znak toho rozvojového stupňa. Somebody who is always talking about others Niekto, kto neustále hovorí o iných, lives in the external world. žije v tom vonkajšom svete. They do not yet have insight Ešte nemá tento hlbší pohľad vnútorný into their own inner world. do jeho vlastného vnútorného sveta. So their spirituality will be conventional spirituality. Takže spiritualita tejto osoby bude tá zvyková spiritualita, ten prvý stupeň. Your task is to help that person Vašou úlohou bude pomôcť tejto osobe to discover that their emotions belong to them. objaviť, že jej pocity patria jej samej. Let me give you an example from anger. Dám vám príklad z oblasti hnevu. It's usually when somebody is talking about others, they are angry with these people, isn't that right? Zvyčajne, keď niektorí hovoria o tých druhých, tak sa na nich hnevajú však. Usually. Zvyčajne. What is anger? A čo je hnev? Anger is made up of electricity from the brain Hnev vychádza z takej elektriny, ktorá vychádza z mysle, z rozumu. and two hormones that come from your kidneys, your adrenal glands. Z mozgu a ide až do obličiek. A do obličiek. Z dvoch hormónov z obličia. From the adrenal glands. Do you know how to say that? A dvoch hormónov, ktoré sú tam na obličkách. From here. Who owns the two hormones? Kto má tieto dva hormóny? The person does. Who owns the electricity that's coming from the brain? Kto má tieto dva hormóny? Tá osoba. Kto má tú elektrínu, ktorá vychádza z mozgu? Tá osoba. The person does. Whose anger is it? Takže koho je to hnev? Their anger. So I help them to explore their anger in order to help them understand that there is an inner world at work. Takže je to jej hnev a pomôžem tejto osobe objaviť, že to teda jej hnev a objaviť jej tým prostredníctvom toho jej vlastný vnútorný svet. And then I may teach them a new way of speaking about anger. A potom ju môžem naučiť hovoriť iným spôsobom o hneve. I may teach them to say more accurately, I feel angry with that person. Môžem ju naučiť, aby sa vyjadrovala presnejšie. Cítim hnev voči nejakej osobe. I feel angry with my superior. Cítim hnev voči svojmu predstavenému. Whose anger is it? Koho je to hnev? It's mine.
On. Who has to deal with the anger? Tu sa musí zaoberať týmto hnevom. I do. Ja. Because it's my electricity Ja, pretože je to tá moja elektrina and it's my hormones. a sú to moje hormóny. How do you do this? A ako to urobíte? How do you gain control over the production of the electricity and the production of the hormones? Ako získate kontrolu nad produkciou tej elektriny v mozgu a tých dvoch hormónov? It's very easy. Veľmi ľahko. You do some breath meditation. Urobíte nejakú dýchovú meditáciu. It takes about 20 minutes to switch off the adrenal glands. Vezme to asi takých 20 minút na upokojenie tých nadobličiek. Vypnutie. Yeah. It takes some more time for the kidneys to clean your blood. A trvá to niečo dlhšie, kým obličky vyčistia vašu krv. So you wait A tak čakáte, for the natural processes to bring you into a more peaceful state. kým vaše prirodzené procesy vás privedú do pokojnejšieho stavu. Emotions are biological realities. Emócie sú biologické skutočnosti. Emotions arise in my body Emócie vznikajú v mojom tele. and they're dealt with in my body. A treba sa s nimi zaoberať v mojom tele. A very angry person, a person who's constantly producing anger hormones, Veľmi nahnevaná osoba, ktorá neustále produkuje tieto hormóny, becomes easily depressed. sa veľmi ľahko stane depresívnou. Why? Prečo? Because the two hormones, adrenaline and noradrenaline, Pretože tieto dva hormóny, adrenalín a nejaký noradrenalín, they turn into a third hormone or third chemical called cortisol. pôsobia, alebo sa stretnú s tretím hormónom kortizolom. Cortisol causes depression. A tento kortizol vytvára depresiu. Somebody who meditates very well Ten, kto dobre medituje, doesn't get angry easily, sa ľahko nenahnevá and they don't get depressed. a neupadne do depresie. Why? Prečo? Because they are not constantly producing these hormones. Pretože neprodukuje neustále tieto hormóny. In men, the hormones are a majority of adrenaline and a minority of noradrenaline. U mužov je väčšina adrenalínu a menšina noradrenalínu. Adrenaline gives strength to anger. Adrenalín dáva silu k hnevu. Noradrenaline gives time to anger. Noradrenalín zase dáva trvalosť hnevu, čas. So male anger is very intense, Takže mužský hnev je veľmi intenzívny, but it doesn't last long. ale dlho netrvá. This is not virtue A to nie je čnosť. in men. Mužov. It's biology. Je to biológia. In women, V ženách there is a majority of noradrenaline prevažuje noradrenalín and a minority of adrenaline, a je tam menej adrenalínu. which means that female anger lasts longer Čo znamená, že ženský hnev trvá dlhšie, but isn't as intense. ale nie je tak intenzívny. So male and female anger are opposites to each other. Takže mužský a ženský hnev sú tak trochu protikladné. It's one of the other differences between men and women. Jeden z ďalších rozdielov medzi mužmi a ženami. Our angers are quite different. So if we're talking about a man who is angry, we need to understand that anger will have an intensity to it.
Takže ak hovoríme o mužskom hneve, musíme si uvedomiť, že ten hnev bude mať svoju intenzitu. If we're talking about a woman who is angry, there will be a longer period of anger. Ak hovoríme o žene, ktorá je nahnevaná, tak jej hnev bude mať takú dlhšiu trvalosť. But neither of these things have to do with virtue or vice. Ale žiadna z týchto skutočností sa nedotýka čnosti alebo neresti. They have to do with biology. Jednoducho dotýka sa to biológie. So, a spiritual director, it's useful that a spiritual director knows something of the chemistry of emotion. Je teda veľmi užitočné pre duchovného sprievodcu, aby poznal niečo z chémie týchto emócií. Because what I have just said about anger applies to all the other emotions. Lebo to, čo som povedal o hneve, platí aj o ostatných emóciách. They are all biological realities. Všetky sú biologickými skutočnosťami. And so I can use that information to help a person begin to understand that they have to take personal responsibility for their emotions. Takže tieto informácie môžem využiť na to, aby som povzbudil dotyčnú osobu, aby prevzala zodpovednosť za svoje emócie. One of the ways of helping a person to deal with their emotions over time Jedným zo spôsobov, ako pomôcť osobe, aby sa zaoberala svojimi emóciami, is to repeat very short little affirmations. Je opakovať veľmi krátke, malé výroky. For example, Napríklad, if somebody is angry, ak je niekto nahnevaný, the affirmation would be, I feel very angry, tento výrok bude znieť, cítim hnev, but I choose life. ale volím si život. I'm not choosing to remain angry. Nevolím si zostať v hneve. Let me give you another example. Take somebody who feels hurt by the behaviors of other people. Iný príklad, niekoho, kto sa cíti zranený konaním iných. Usually the person will say, he, she, they hurt me. Zvyčajne taká osoba hovorí, on, ona, oni mi ublížili. But the truth of emotion Ale pravda tejto emócie is that I have taken hurt from what they said and did. je tá, že ja som pocítil ako zranenie to, čo povedali. Whose hurt is it? Koho zranenie to je? It's mine. Moje zranenie. Because most of the time, people do not intend to hurt others. Lebo vo väčšine prípadov ľudia nemajú v úmysle niekomu ublížiť. Words and gestures are interpreted by me. Slová a gestá sú mnou interpretované. And I say to myself, he, she is rejecting me. A ja si hovorím, že on alebo ona ma odmieta. He, she is criticizing me. On alebo ona ma kritizuje. And I blame them. A obvinujem ich. But the emotions don't belong to them. Ale tie emócie im nepatria. They belong to me. It's my electricity and my hormones. Tie emócie patria mne, je to moja elektrina a moje hormóny. And if I don't take responsibility for my electricity and my hormones, I'll stay hurt for the rest of my life. Ak ja neprevezmem zodpovednosť za tú moju elektrínu a moje hormóny, zostanem zranený po celý zvyšok svojho života. I will move from one relationship that hurts me to another relationship that hurts me. Why? Budem prechádzať od jedného vzťahu, ktorý ma zraňuje, k inému vzťahu, ktorý ma zraňuje. Prečo? I take hurt. Budem príjmať zranenia. That's the problem. I anger myself. To je ten problém. Ja sa hnevám. I hurt myself. Ja sa svojím spôsobom zraňujem. As a spiritual director, part of my task is to help people understand that their emotions belong to them. Jedna z úloh mňa ako duchovného sprievodcu je pomôcť pochopiť ľuďom, že ich emócie patria im.
Now, we have to be careful. Samozrejme, potrebujeme byť opatrní. If somebody is very angry, that is not a good time to tell them that the anger belongs to them. Ak je niekto veľmi nahnevaný, nie je to ten správny čas povedať mu, že jeho hnev patrí jemu. That will just make them more angry. To ich ešte len viac rozčertí. So what I might do instead is, let's explore anger for a few minutes. Čo môžem povedať je, pozvať ho, skúsme preskúmať tento hnev na chvíľku. And as they calm down, we can begin to have a conversation A keď sa upokoja, môžeme začať rozhovor, that helps the person to take responsibility for their own emotion. ktorý dotyčnému alebo dotyčnej pomôže prevziať zodpovednosť za jej vlastný pocit. This has to be done with great understanding and great compassion. A to je treba robiť s veľkým pochopením a súcitom, spolucítením. Okay? It's difficult. Difficult. All of these things are easy to say and difficult to do. Je to veľmi ľahké povedať a ťažké uskutočniť. But Môžem povedať, že ako pomôcť, keď ona povie, že ja mám ráda život, preto sa nechcem vydať, alebo nechcem hlbšie ísť do duchovného života, lebo sa hovorí, že kto bude už na úrovni tej duchovnej výšky, takže zomre. I would interpret that as fear. Interpretoval by som to ako strach. Interpretoval by to ako strach. A teraz strach zo smrti, no je to zo smrti, ale aj či z vydania sa celkové, Fear of change. Fear of change. Strach zo zmeny. Fear of change. I think we need to, all of us need to understand that the first fear you will meet in people is a fear of change. Myslím, že je dôležité, aby sme všetci pochopili, že prvý strach, s ktorým sa ktorý doprevádzame, stretávame, je strach zo zmeny. The fear of change. There is a desire for change, but there is also a fear. Je tu túžba po zmene, ale súčasne aj strach zo zmeny. We have to take that very seriously. Musíme to zobrať veľmi vážne. Ako pomôcť osobe, alebo vyplynie, ktorá v ťažkej situácii takých vlastne vzťahov ustavične tiež pociťuje taký smutok, žiaľ nad tým, čo bolo, nad nejakou stratou tiež, stratou zničených vzťahov, ktorú privádza stále do pláču, keď si na to spomenie, hoci si ona uvedomuje, že to je jej zranenie, hej, jej elektrika, ale vlastne pretrváva to, jak sa z toho vymaniť, dostať sa z takého blúdneho kruhu, do smutku, keď sa na to, alebo z sebalitosti a týko. If you don't understand how to work with personality disorders, you may do more harm than good. Ak neviete, ako zachádzať s poruchami osobnosti, tak by ste mohli robiť viac škody ako užitku. Okay. So this is simply to bring it all together. To je jednoducho také krátke zhrnutie, schematické všetkého. We have the outer world. Máme vonkajší svet, naokolo. We have the inner world. Máme vnútorný svet. We have the divine world. A Boží svet, božský svet. And then we have the ego, Potom je tu ego, which is in both the outer world and the inner world. ktoré je súčasne vo vonkajšom svete i vo vnútornom svete. When the dark night of the senses is finished, we have a relationship between the ego and the spirit. Keď skončí temná noc zmyslov, tak sa vytvorí vzťah medzi egom a duchom.
And through the Spirit, we have the relationship with the soul. A skrze ducha existuje aj vzťah s dušou. And through the soul, we have the relationship with the divine world. A skrze dušu sa vytvorí aj vzťah s tým Božím svetom. This is the ideal state. To je samozrejme ideálny stav. Okay. So you'll notice that the ego is in both worlds. Všimnite si, že ego je v oboch svetoch, v tom vonkajšom i vo vnútornom. So this is when the ego becomes the servant of spirit and soul. To je stav, keď ego sa stáva služobníkom ducha a duše. And through the soul, the ego becomes the servant of the divine world. A prostredníctvom duše sa ego stáva služobníkom Božieho sveta. In the literature of Christian mysticism, V literatúre kresťanského mysticizmu this little place here, you see the little place there? tento maličký prienik, That's called the fine point of the soul, or the supreme point of the soul, or the virginal point of the soul. sa tento maličký priestor nazýva tým najjemnejším priestorom duše, tým panenským priestorom duše, kúskom duše. And this part of my soul, this part of your soul, is always in the presence of God. A táto časť duše je, táto časť vašej duše je vždy v tom Božom svete. The contemplative knows this Kontemplatívny človek to vie experientially. s prostredníctvom skúsenosti. There are two ways of knowing, intellectually and experientially. Sú dve možnosti, ako to spoznať, intelektuálne a prostredníctvom skúsenosti. The theologian knows intellectually. Teológovia to vedia intelektuálne, rozumovo. The contemplative knows experientially. Kontemplatívni ľudia to poznajú zo skúsenosti. The contemplative theologian knows in both ways. Kontemplatívni teológovia to vedia oboma spôsobmi. And this is the ideal state. A to je opäť ten ideálny stav. For example, in the Oriental Church, the theologian is a contemplative. Napríklad vo východnej cirkvi teológ je vždy aj kontemplatívnym človekom. The presumption is that to do theology you have to be a contemplative. Tam je tým predpokladom na to, aby ste mohli študovať, robiť teológiu, aby ste boli kontemplatívnym človekom. And in a sense, what I'm saying to you is that really to do profound spiritual direction, it's necessary for the spiritual director to be open to this part of their own life. Ten spôsob duchovného vedenia, ktorý vám ja predstavujem, ten spôsob, aby duchovný vodca toto poznal kontemplatívnym spôsobom, túto časť svojej duše, túto prítomnosť Božieho sveta v našej duši. And my task in spiritual direction is, with great respect and great reverence, to help somebody to discover this about themselves. A mojou úlohou v duchovnom doprevádzaní je s veľkou úctou a rešpektom pomáhať druhému objaviť v sebe tento priestor. I'm not helping them to solve problems. Nepomáham riešiť problémy. I'm helping them to discover God in their soul. Pomáham im objaviť Boha v ich duši. That's what I'm doing. To je to, čo robím. And I listen A načúvam for the suggestions, for the words that will help me to help the person become open to God. a načúvam tým znakom, tým slovám, ktoré mi pomôžu, aby som pomohol tej osobe objaviť tú Božiu prítomnosť v ňom. Are there any questions? A nejaké otázky? No,
No, mám taký pocit, že za 13 rokov praxi som sa ešte nestretol s duchovným vedením. Ja už ani neviem, čo to je, lebo... Je to... Tu mne vždy príde človek len, ak má nejaký problém. A ja si to potom Ty si povedal, že neporiadok v duši patrí psychologovi alebo psychiatrovi, ale nie je to duchovné vedenie. Ale možno v našej mentalite, alebo v mojom prípade je to vždy tak, že ja sa snažím pomôcť mu s problémom a potom môžem nadviazať povedzme na tú duchovnú stránku veci. Ale ty to odmietaš, tak ja už som z toho chorý. What I'm saying is that sometimes we have to offer pastoral ministry to people. To, čo on hovorí, je, že niekedy potrebujem ponúknuť týmto ľuďom aj pastoračnú službu. Even though we understand that pastoral ministry is not the same thing as spiritual accompaniment. Aj keď vieme, že táto pastoračná služba nie je to isté ako duchovné doprevádzanie. In my own experience, many people come for pastoral ministry. Aj on z vlastnej skúsenosti vie, že veľa ľudí prichádza najmä po túto pastoračnú službu. They come for a kind of pastoral counseling. Prichádzajú po istú pastoračnú alebo teda duchovnú radu. They don't come for spiritual direction. Neprichádzajú po duchovné vedenie. Sometimes they come for pastoral counseling and they remain for spiritual direction. Niekedy prichádzajú najprv po tú pastoračnú službu, po poradenstvo a potom zostávajú aj na duchovné vedenie. But this is not usually the case. Ale zvyčajne to nie je tak. I sometimes speak to people about 1 hour spiritual direction. Niekedy hovorím teda ľuďom o hodine duchovného vedenia. You meet the person once. Stretne tú osobu iba raz. And you do what you can. Robíte to, čo dokážete. And so instead of focusing on who they are, you end up focusing on what their problem is. Takže namiesto toho, aby ste sa sústredili v tom rozhovore na to, kým vlastne sú, tak zostanete pri tom, aké sú ich problémy. We need to understand that the relationship based on pastoral ministry is usually quite short. Musíme si uvedomiť, že ten vzťah, ktorý sa vytvorí pri tej pastoračnej službe, je veľmi krátkodobý. The spiritual direction relationship is usually quite long. Naopak, vzťah, ktorý sa vytvára pri duchovnom doprevádzaní, je pomerne dlhý. It usually lasts several years. Trvá aj niekoľko rokov. And sometimes more. I would know people who have been going to the same spiritual director for 10 years. Niekedy je dlhšie. Poznám ľudí, ktorí chodili na pastoračné doprevádzanie k jednému človeku aj po viac ako 10 rokov. But what also happens is somebody will go to a spiritual director for 2 years or 3 years, and then they will realize that the spiritual director is not capable of bringing them further. A čo sa tiež stáva, je, že niekto chodí na duchovné vedenie možno 2-3 roky a potom období spozná, že ten duchovný sprievodca už nie je schopný ďalej ho viesť. Because of the director's own stage of development. Na základe toho stavu samotného duchovného sprievodcu. Ja by som, pardon, toto je taká nadväzná otázka. Môžeš aj prekladať tak, aby... Dobre. Keď niekto príde za mnou, že by chcel, aby som ho duchovne viedol, somebody comes to him to be directed spiritually, tak mám povedať, že teraz sa trošku tak humorním, ako ste sa nespravil. Že dobre, tak najbližší rok budeš chodiť iba ku mne a k nikomu inému. Could you say to him,
so well, next year, for 1 year, you should come on with me. Alebo či je správne povedať, nechám na tebe, dokedy budeš ku mne chodiť, pretože keď zistíš, že ťa to už není to pre teba prínosom, tak môžeš hocikedy prestať aj s tým, že mi nemusíš povedať dôvod. Or I will leave it upon you, and whenever you want to go away, you can go away without giving me a reason. Yes, but well, there really isn't a right or a wrong way of doing this. V skutočnosti nie je to nejaký správny spôsob, ako to urobiť. There are some recommendations, however. Sú isté odporúčania. What we recommend when somebody comes to begin spiritual direction is that I make an agreement with the person to see them for a number of months. Čo zvyčajne robíme ako takú dohodu, alebo sa odporúča, keď prichádza tá osoba po duchovné doprevádzanie, na začiatku robíme takú dohodu o niekoľkých stretnutiach počas niekoľkých mesiacov. Because we're only meeting once a month, usually. Pretože zvyčajne sa stretáme len raz mesačne. So we might make an agreement to meet for 4 months or 6 months, and then review. Takže môžeme sa dohodnúť, že sa stretneme počas 4 mesiacov alebo 6 a potom si to prehodnotíme. It's also recommended that you say to the person that the spiritual direction relationship is free. A sa tiež odporúča, aby ste dotyčnej osobe povedali, že vzťah, ktorý sa vytvára pri tomto duchovnom doprevádzaní, je slobodný. So that if at any point they wish to stop coming for spiritual direction, that's okay. A tak kedykoľvek by pocítila, že potrebuje skončiť a nechodiť viac na duchovné doprevádzanie, tak môže slobodne. I would also say to the person, if I cannot be available to you, I will let you know in time. A tiež sa môžeme dohodnúť, alebo ja poviem tej osobe, že ak by som na dohodnutý čas náhodou nemohol, tak ti vopred dám vedieť. Because I may have to go to a funeral. Alebo napríklad môže sa stať, že budem musieť ísť na nejaký pohreb. Which are unpredictable. Čo nie je predpovedateľné. And I will say to the person, if you know you cannot come to see me, make sure you telephone me in plenty of time so that I'm not sitting in the room waiting for you and you don't come. Takisto poviem tej osobe, ak náhodou nebudete môcť prísť v tom dohodnutom čase, dajte mi dostatočne vopred vedieť, aby som nesedel v tej miestnosti a nečakal. So what we're talking about is a very basic kind of contract. Čiže to, o čom hovoríme, je veľmi taký základný druh dohody. See, I'm committing myself to be there for you at that time once a month. Ja sa zaväzujem, že budem k dispozícii pre teba v dohodnutom čase raz mesačne. I don't want to be wasting my time. A nechcem mrhať svojim časom. So I put some very few conditions on it. Takže postavím niekoľko drobných podmienok. Certainly in Western countries, there is the question of payment. A samozrejme, v západných krajinách je tu aj otázka platenia. I don't know if that's something you have in Slovakia. Neviem, či niečo podobné máte na Slovensku. The other difficulty we have in the Western countries is that we need insurance. A ďalší problém, ktorý je teda v západných krajinách, že potrebujeme poistenie. Because we live in very litigious countries. They take court cases very easily. Žijú teda v krajinách, kde veľmi ľahko hocičo človek nesie pred súd. Yeah. What I do is when the person asks me, what's the fee? Teda to, čo on robí, keď osoba príde, tak sa pýta, aký je poplatok. What I would say to them is, leave a donation. A to, čo on odpovedá, hovorí, je, že tak zanechajte nejaký dobrovoľný príspevok. Somebody has to pay for the heating and the light. Niekto musí platiť za kúrenie, za svetlo, elektrínu. Certainly if you're going to be doing several hours of spiritual direction every day, you have to think of the cost. Predovšetkým, ak robíte duchovné doprevádzanie niekoľko hodín denne, tak musíte si zrátať aj náklady.
These are practical issues around spiritual direction. Sú to tie praktické veci, ktoré sa dotýkajú duchovného doprevádzania. I'm not suggesting you start charging people, but Nedávam vám návrh, aby ste začali vyberať poplatky. it may very well be that if you know spiritual direction becomes more popular with people, that something like that would need to be considered, certainly for men or women who are doing this full time. Zvlášť keď sa stane možno duchovné doprevádzanie viac populárnym, tak to bude otázka, ktorá sa bude musieť položiť predovšetkým v prípade tých ľudí, ktorí sa budú viac venovať duchovnému doprevádzaniu. Is that okay? Ja trošku mám takú otázku, že stále nejako cítim trošku rozdiel, a poviem prečo, pri duchovnom doprevádzaní, keď sa napríklad s tým človekom stretávam mesačne, niekto nezávisle od komunity. A iné v porovnaní je to v komunite, napríklad vo formácii, kedy to stretnutie doprevádzania je podmienené napríklad tým životom v komunite. A veľakrát tá zodpovedná osoba za danú sestru musí v tej komunite, teda zažívajú tú svoju realitu 24 hodín denne a veľakrát aj také ťažké situácie alebo náročnejšie, taká konfrontácia vzťahov. A veľakrát musí aj napríklad tá formátorka alebo zodpovedná osoba povedať veci náročné tej osobe. A stáva sa niekedy, že možno tá osoba pri tom doprevádzaní, v momente toho doprevádzania sa díva na určité veci, akoby z pohľadu tej skúsenosti zvonka, z komunity. Je to? Jasné. Áno, to je dlhé. And those who live in the same community, for example, information. Sometimes a person who lives in the community counseling maybe about things around the life of the community. Môžem ešte objasniť, lebo nerozumejú. Môžem ešte? Nie, otázka je taká, že iné, keď sa s niekým stretávam, koho nepoznám, nezažívam v komunite 24 hodín denne, ako napríklad vravel Jack, že sa s ním stretne raz za mesiac, ale iné, keď ja s tou osobou žijem, som vo formácii zodpovedná a proste zažívame tú svoju realitu. Samozrejme, natrepáme na seba počas dňa, takže veľakrát tá osoba si môže premietať tie situácie v tom doprevádzaní. A zatiaľ to beží tak, že v podstate poskytuje sa ako keby určitý druh doprevádzania aj vo formácii. In answering that question, I would say that you need to understand the difference between vocational accompaniment and spiritual direction. Potrebujeme si uvedomiť rozdiel medzi doprevádzaním povolania a duchovným sprevádzaním. Generally speaking, there are two aspects to vocational accompaniment. Vo všeobecnosti sú dva také základné aspekty doprevádzania povolaní. One aspect is individual spiritual direction. Jedným je individuálne duchovné doprevádzanie. The other is formation work. A druhá vec, druhý aspekt je formačná práca. We need to be able to know that formation work and spiritual direction are related. Potrebujeme si uvedomiť, že obe tieto duchovné sprevádzanie a aj formačná práca sú vo vzťahu. But they're not the same. Ale neznamená, že sú to isté. Spiritual direction is much more personal. Duchovné doprevádzanie je viac osobné. Formation work is about creating a member of a community. Formačná práca je o vytváraní člena komunity. Shaping somebody to work with a charism. Stvárňovanie osoby, aby súhlasila alebo pracovala s tou charizmou. That's usually not done on an individual basis. A to sa zvyčajne nedeje pri individuálnych rozhovoroch. It's usually done on a group basis. Väčšinou sa to deje na skupinovej báze. Usually. Zvyčajne. And it's in that we see the difference, that they are complementary to each other. Preto, v čom vidíme ten rozdiel, sú navzájom komplementárne, doplnkové. Because obviously issues can arise in private, personal, spiritual direction, which have been activated by issues in the formation work. Pretože samozrejme môžu sa objaviť v tom
individuálnom duchovnom doprevádzaní veci, ktoré boli aktivované pri tej formačnej práci. Can I give an example of what I mean? When I was involved in seminary work, Dám príklad, keď som pracoval v seminári, it was common for young students for the priesthood to bring issues that were caused by their study of theology. Bolo bežné, že títo mladí muži, ktorí sa pripravovali na kňazstvo, prinášali veci, ktoré vznikli pri štúdiu teológie. They were bringing those to spiritual direction. Tieto veci prinášali na duchovné doprevádzanie. There is a cross influence between formation work and spiritual direction. Je tu ten prienik vplyvu medzi pastoračnou, teda duchovným doprevádzaním a formačnou prácou. The other difference I would see between the two of them, and now I'm speaking from the perspective of spiritual direction. Ďalší rozdiel, ktorý tu jestvuje, a teraz hovorím z pohľadu duchovného doprevádzania, is that the ethics of spiritual direction, the ethics of confidentiality, I've said this before, let me say it again, the ethics of confidentiality are much stronger in spiritual direction than in formation work. Je z pohľadu tej etiky dôvernosti, ten moment tej etiky dôvernosti je veľa silnejší v duchovnom doprevádzaní ako v tom formačnom prístupe. It's not that their ethics don't apply to formation work, they do, but the level of confidentiality is not the same, because formation work tends to happen in public. Nie, že by nebola táto etika dôvernosti prítomná vo formačnej práci, ale je v inej miere, pretože základom tej formačnej práce je tá skupinová báza. And so, in the canon law of the church, we apply the distinction between the external forum and the internal forum. Na rovine kanonického práva robíme rozdiel medzi tzv. Externým fórom a interným fórom. It's important that we respect that. A je dôležité, aby sme to rešpektovali. The other difference between spiritual direction and formation work is very basic. There's one spiritual director. A opäť je tu ďalší rozdiel, dosť dôležitý medzi duchovným doprevádzaním a pastoračnou prácou. Duchovný sprievodca je jeden. Usually there's more than one formator. A zvyčajne formátorov je viac než jeden. Okay. Does that help? Time. Okay.